Volám sa Milan Singhofer. V oblasti financií a správy majetku pôsobím už 14 rokov. Dnes s mojím tímom pomáhame klientom vybudovať si svoju budúcnosť. Žijeme v dobe neustálých zmien a neobmedzených možností. Denne sledujeme, ako sa okolo nás mení život. Nečakané zmeny môžu ovplyvniť budúcnosť každého z nás. Ako ste pripravení zvládať takéto zmeny? A naopak, vedieť ich využiť a získať výhody pre seba? Byť finančne nezávislý. Nenechať sa prekvapiť nečakanými situáciami a splniť si to, o čom snívate? Optimálne dosiahnutie cieľov si vyžaduje komplexný pohľad a dlhodobú starostlivosť. Sú to nielen finančné a realitné služby, ale rovnako aj podpora v rôznych ďalších oblastiach. Ja a moji kolegovia sa s vami radi stretneme v našom OK finančnom centre na Trnavskom mýte v Bratislave.